No, teraz to traf. Áno. Nedá sa to natočiť. Ja to nechápem toto. No, pozeraj sa na toto. Takýto mám YouTube, hej. Chápeš to? Ja to nechápem, ty kokos. Ty to dole ikony, aha. Akože displej má rozlišené 2900x1400? Alebo koľko? Aha. Títo mini ikony dole, pozri sa na to. Rozumieš? Aha. Ty kokos, ja neviem, čo sa mi stalo s tým telefónom. No, toto, aha. Menu. Chápeš to? A normálne to funguje, aha. Normálne to funguje. Rozumieš tomu? Aby si to pochopil, aha. To je normálne takéto... To čo má byť, ty kokos, ako toto? Ja to normálne nechápem. Neviem to proste zmeniť. Nedá sa to zmeniť. Vôbec v nastaveniach. Dáš nastavenia, alebo dáš foťak, aha. Zapnem foťak napríklad, aha. Aj to dole, aj to menu je také malinké dole. Všetko je v tom telefóne takéto miniatúrne. Chápeš to? Toto kto mi vysvetlí, jak sa to dá zmeniť, lebo ako mám nastavené rozlišenie 2900 krát oné, krát 1400, alebo koľko, dal som to aj na menšie rozlišenie, aj tak proste furt to robí. Keď to dám na DeX, na televízor, alebo na počítač, tak to je normálne, akože nechápem to, vysvetlite mi to niekto.